Už len pár dní a je tu 13. ročník obľúbeného letného festivalu Summer Beach Rudava. 24. až 26. júla v rekreačnom stredisku Rudava pri Malých Levároch ťa čaká hustý program na štyroch hudobných scénach. Talianska hviezda Persiana Jones, Polemic, IMT Smile, Katka Knechtová, Hex, Hudba z Marsu, David Koller so Sláčikovým mini-orchestrom, Noc za deň, Skatutonics, Karpina, Smolá hrušky, ako aj megaturnaje v plážovom volejbale, futbale a veľa iného. Akciu podporili Husté TV, Pivo Staropramen, Televízia Joj a Týždenník Star. Vidíme sa na Rudave!